vás ďalšieho videa. Tentokrát to bude videjko z Bazošu. A kvôli čomu? Lebo keď si dáme, napríklad to je to ostatné, a to sú všetky inzeráty. Toto stojí, toto je dohodou 3 ečka. Ale dám si filter, cena do, tak, napríklad 0 euro až 10 euro. Vybrať. Tak, toto sú všetky inzeráty, kde sú takéto ceny, napríklad šadca 4 euro. Toto sa volá dekoračný záhradný kameň. Toto stojí 4 euro. Takto sa nehnevajte. Dneska budeme reagovať na tie zvláštne inzeráty z Bazošu pod kakom. Ideme na to. Dajte like, odber a slnček, lebo to bude šílené videjko. Tak sa nehnevajte, že som netočil tie 3 týždne, čo nevyšlo videjko na tomto kanáli. Studio Šišo TV. Tak. Ďalší inzerát je, ktorý sa volá Huby také hliva rúžová korálovec sa volá toto. A toto stojí 3 euro. Tak to sa nehnevajte. Toto je najsvátnejší inzerát z tohoto celého Bazošu. A ďalší inzerát je planty na predaj. Toto stojí celé 1 euro. 1 euro. Viete čo? Toto je ako Bazoš, ale len, že sa tu nedá napísať tomu, kto to predáva v texte. Tak. Podobné inzeráty nahlásiť, alebo zmazať, alebo upraviť, alebo topovať, alebo zdieľať na Facebooku. Viete čo? A ideme na ďalší inzerát. Je ďalšie praktické sita na sušenie húb a byliniek. Toto stojí celé 10 euro. Tak toto je ďalší najsvátnejší inzerát. Toto predáva Jozef nahrané dneska. A nachádza to, proste sa to nachádza niekde ďaleko odtiaľto Bratislavy. Predám Pacorbin sa to volá. A toto celé stojí 9 euro. Toto sú nejaké rieky. Tak, super banková séria. 3067 3073 a 3051. Počkaj, vybíja sa mi mobil. Tablet. Ešte si zareagujeme na dva inzeráty. Počkať.
To je najslavnejší inzerát na svete. A ešte predposledný inzerát a končíme video. Toto celé stojí 10 €. Sú tu nejaké kreatívy, super. A posledný inzerát. Tak. Toto celé stojí 4 €. Vchának na plechovku. Tak, keď sa vám páčilo toto video, to je všetko z tohoto videa, tak keď sa vám páčilo toto video, tak dajte like, odber a zvonček. Keď chcete ďalšie video, hneď zajtra, keď prídem zo školy, tak dajte like, odber a zvonček, aby som mal na tomto kanáli čo najrýchlejšie 1 milión odberateľov. Tak ahoj.